V imene Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Ježišu Kristu. Bratia a sestre, skutočne prekrásnymi slovami, alebo jedno prekrásne slovo vystihuje toto dnešné sviato, blahoveštenie pre Sviatej Bohorodici. Je to slovo, ktoré pre Sviatej Bohorodici povedal Sviatý Archangel Gavríil, i to je slovo raduj sa. Tým slovom sa začína v podstate akéby história Isusa Krista tu na zemi. Tým slovom nám Archangel Gavríil oznamuje, že máme sa radovať z toho, že Kristus príde na zemi. Toto slovo povil, aké by prerušilo cílu, toto tmu hrícha, cílu, ten starozákon, toto starozákonnú históriu tmy hrícha, protože Adam i Eva, keď upali do hrichu, tak celé ľudstvo z nima upalo. A toto slovo, raduj sa, ktoré je povedeno Bohorodici, ale takisto aj pre nás všetkých ostatných, v podstate dokazuje, že stačilo už tmy, stačilo už hrichu, stačilo už diabola, ktorý by vládnul tu na zemi, ale že prichádza Kristus a že ten Archangel Gavríil oznamuje tohoto Krista. Ale že by sme išli po poradí, čo sa vlastne stalo v dnešný deň. Presvätá Diva Maria, Bohorodica, budúca, žila vo Jeruzalemskom chráme 11 rokov od svojho, odkoli tam prišla, čiže jak trojročná tam prišla, mala 14 rokov, koli prišiel čas na to, že by už i toto siaštenici, ktoré tam boli v tom chráme, ji radili aj povedali, že by sa mala vydati, zasnubiti a vydati, protože divčata vo jej viku už mali byti vydane a nejaká inakša možnosť vtedy nebyla. Každé divča sa musilo vydati za muža. No a presvätá Bohorodica ich prekvapila slovami, že ona by chotila žiti divičeským životom, panenským životom do svojej smrti, že hoče Bohu služiti, Bohu sa moliti a že nechoče prosti vstupovati do manželstva. Bolo to bars neobvykle, nezvyčajné, prakticky až nemožné, že by divča nevstupilo do manželstva, keď dosiahlo ten určitý svý vík. A z toho dôvodu toto sviaštenici vo včeli so sviatým Zachariom, otcom sviatého Joana Krestiteľa, navrhli takú alternatívu, ktorá by bola, jak sa hovorí, aj vox city, aj baran sily, takže navrhli, že by ona bola daná jakýby pod ochranu jednoho zbožného človeka Josifa, ktorý už bol vdovec, ktorý už bol starým človekom, i že by ona sa s ním jakýby zasnubila, ale v podstate, že by išla bovati do jeho domu, a že by tam pokračovala vo v tom životi, jaký žila pri chrámi. To znamená, že by si zachovala panenstvo, že by sa molila Hospodu Bohu i že by naozaj život zasiatila Hospodu Bohu. I takto skutočne i bylo. Ona bola zasnubená so Sviatým Josifom i presťahovala sa do domu ku ňomu i proste tam ani prakticky nevychodžala, ani z nikým bars nevyšidovala, len so s Hospodom Bohom, len sa molila, len čítala si ešte na knižke, len robila ručné roboty rôzne i takýmto spôsobom ona tam žila. S kým len môže byla, to akurát boli dívky sviatého Josifa, s ktorýma takisto sa môže stričala i minimálne vyšidovala, len keď to bola potreba. To hovorí naša tradícia. I vtedy jednoho dňa, keď ona bola akurát vo svojej izbi, jak obyčajne, jak furt, i molila sa Hospodu Bohu, akurát dokonca aj čítala knižku svätého proroka Isaiu, kde sa hovorí podľa tradícií, že čítala práve slova, ktoré aj sviatý, známe Simeon, ten bohopríjimec pri slitení Hospodním, ktorý prekladal, že se diva príjme dvo črevi porodi syna. I ona akurát na témato slovami
sa hovorí, že uvažovala i v tom zjavil sa anjel Boží pred ňou. Bol to archanjel Gavriil, ktorý veci raz vo histórii sa zjavoval tu na zemi, jak posol od Hospoda Boha, a hovorí jej práve toto prekrásne slovo raduj sa, po grécky chere. I toto slovo, ono sa v podstate do dneska používa proste jak pozdrav, bolo to prevzaté práve z toho, že by sme sa radovali, že by ona sa radovala. I pre ňu to bol nezvyčajný pozdrav. Ona hovorí, že što ňa zdravíš takýmto zvláštnym pozdravom. A vyni dále hovorí, raduj sa, blahodatná ja, Hospod s tobou, Boh je s tobou. I ona bola bar z toho prekvapená i vyni tu oznamuje, že Hospod Boh sa rozhodnul, že ona našla milosť vo Božích očach i že ona bude to tak, ktorá porodiť Vševyšného Spasiteľa Hospoda Boha. I tu by vám chotil upriamiť vašu pozornosť na dnešnú utreniu, ktorú sme slúžili, i na ten kánon, ktorý jem čítal. I tam, keď ste si všimli, tam bol taký akýby rozhovor pravý medzi Sviatým Archanjelom Gavriilom i pre Sviatou Bohorodicou. I tam bolo krásne toto povedeno i popísano, jak ona bola prekvapená z toho, že čo to vlastne je, hovoriť mu, že jak ja môžu poroditi dieťa, keď ja im sa proste dala na službu Bohu, že im chcú zachovať si panenstvo, ja nepoznám muža, ja chcú do konca života žiti tým životom bez muža, že by im narodila, jak ja môžu poroditi. Anheli hovorí, jak to je možné? Anheli hovorí na to, že što ty sa neprosíš také veci? Ja ti len oznamuju Božu voľu. A ty znáš, že u Hospoda Boha je všetko možné. A prosím ten taký krásny, ale to bolo naozaj, keď ste sluchali, keď ste sa zaslúchali, tak bol to naozaj prekrásny rozhovor, jak ona tu mala pochybnosti a tu na druhej strane hovorí, seraba Hospodňa, budi mi po hlaholu tvojemu. Že neznám síce, jak sa to stane, ale jem rába, jem služobnička Božia, Hospodňa, tak naj sa stane podľa toho, jak hovoríš. Čiže ona z toj svojej obrovskoj pokore prijala toto Božú voľu, toto Božie rozhodnutia, lebo určite, že človek nič nemôže zrobiť na sílu. Boh nemôže nás prinútiť, že takisto aj ona i my, keď až to robíme, tak my musíme s tým jakéby súhlasiť. Čiže toto naše svedomie proste musí nám jakéby dovoliť toto danú vec robiť, za to, že my, keď nebudeme s tým súhlasiť, tak potom ani Boh to nedá cez nás. Čiže ani ona, keby to nechotila, keby s tým nesúhlasila, Hospod Boh by si našiel takého druhého. Ale Boh znal, že ona je sviata, jak sa hovorí aj naši teológii, že pre Sviatá Bohorodica nemala nijakého osobného hriechu. Ona bola bezhriešna. Jediný hriech, ktorý ona mala, to bol dedičný hriech od Adama i Eve. Tu sme už veci raz im aj vysvetľoval ten problém, ktorý má aj katolická teológia, rímskokatolická, latinská teológia o tom tzv. Nepoškvrnenom počati, dogma o nepoškvrnenom počati, kde sa hovorí o tom, že pre Sviatá Bohorodica nemala ani tento osobný hriech, že ona bola, vlastne osobný, ale ten prarodičovský hriech, že ona bola počata bez hriecha, čo je nesmysel, pretože Joakim i Anna ju počali normálnym, prirodzeným spôsobom. Keby to malo byť pravda, no tak aj oni by museli byť počaty bez hriecha, že by mohli počaty pre Sviatú Bohorodicu bez hriecha. Čiže to nemá logiku. A Sviatý prorok Dávid vo psalmoch, vo 50. psalmi hovorí i vo hriesích rodinia mati moja. Čiže každý jeden človek je počatý prirodzením vo hriechu. Čiže to sa týkalo aj pre Sviatej Bohorodici, ale práve v tým je to tá jej sviateňa, že aj, lebo tým pádom by katolíci by mohli povistiť, že ona bola jakýby predurčená na toto. A práve toto je v tým, že ona nebola na to predurčená. Ona bola Bohom vybraná, ale ona s tým vôbec nemusela po prvé súhlasiť, a po druhé,
To bolo jej rozhodnutie, že ona sa rozhodla nevstupovať do manželstva, že ona nemala osobné hriechy. To bola práve v tom jej sviatosť. A to robiť s presviatej Bohorodici ešte väčšiu u nás, ktoré my to takto, proste naša pravoslavná teológia, keď to tak varí, že presviatá Bohorodica je ešte väčšia, pretože to je naozaj jej zasluha. Ne, proste, že to bolo určené dopredu a hotovo. Tak potom ona by nemala na tom nejaký podiel, bo by bola považovaná za toto, ktorá len proste bola nástrojom Božom, jakým. Ale ona zo svojho rozhodnutia sa rozhodla, že bude divá, že sa zachovať panenstvo, že bude, že vlastne nemala svojich hriechov a takisto dovolila Hospodu Bohu i Duchu Sviatomu, že by, jak sa hovorí, vselil sa v ňu i že by ona potom mohla porodiť spasiteľa. A takisto sa prosí pre Sviatá Bohorodica, jak bude toto začatie, jak môže počatiť žena bez muža, jak hovorí, čo bez simeno je začatie. A práve pre Sviatá Bohorodica, vlastne Archanel Gavriel vysvetlili to, hovorí, že my toto neznáme pochopiť. Keď Hospod Boh sotvoril švit, tak toto je pre ňoho, bym povedal, úplná maličkosť, hej, dáš to také zrobiť. Keď Boh sotvoril prírodu, Boh sotvoril stromy, skaly, proste všetko, čo je, človeka sotvoril, takého múdroho človeka, ktorý má rozum, ktorý robí proste všetko dotre dobré veci, ktoré sme, ktoré vidíme kolo sebe, tak keď Boh toto dokázal zrobiť, no tak čo by nedokázal bez muža, že by počala presiata Bohorodica. I ona počala od Ducha Sviatého. Za to, aj jak hovorí Archanjel Gavriel, toto, čo sa z tebe narodí, bude od Ducha Sviatého i Syn Boží narečecia. Čiže bude to naozaj synom Božem. I z toho dôvodu presne od Vigier Mišáci od dneska budeme mať roždestvo Hospoda nášho Isusa Krista. I ten súhlas presiatej Bohorodici, že sa toto dneska udialo, robiť zo dnešného prázdnika taký prekrásny, taký veľký i taký radosný prázdnik. Vidíme, sme vo veľkým posti. Máme dneska sredu veľkého posta. Mali by sme slúžiť liturgiu preždo sešteného darov. A my dneska budeme slúžiť liturgiu Joana Zlatú ústavu. Liturgia, ktorá je radosná, kde, jak sme hovorili veci raz, kde je normálna epikléza, čiže sa pretvárať tílo, chlíba víno na tílo a krov Krista. Čiže to je dôkaz toho, že to je naozaj veľké sviato. Na nejaký inakší prázdnik v posti neslúžime liturgiu Joana Zlatústoho len na toto blahovyštenie. Dneska je takisto najväčšia uľava aj pre píst. Dneska môžeme jesť rybu, čo je takisto ďalší dôkaz toho, už väčšia uľava posti neexistuje. Že by sme sa proste postili a zároveň mali dajakú uľavu. Čiže to je práve aj toto, že my toto siato máme za také významné i prekrásne. Čiže kolikoľvek by toto siato nevyšlo, furt je to radosný prázdnik i furt sa slúži liturgia. Aj keď vyjde na Veľkú piatnicu, kolik je zakazáno službu slúžiti, tak sa bere liturgia a je berúča aj stichír blahovyštení. Dokonca, keď vyjde na pásku, pásky všetko sa uhnať, páska je najväčšia, ale keď vyjde na pásku, tak i vtedy určite stichíry i tropári, tropár sa bere aj na pásku, sa tomu hovorí Kyrio páska. Čiže toto siato je skutočne obrovské, prekrásne, radosné, i keď sme vo v tomto časi Veľkého posta. A jak hovorí tropár tohoto prázdniku, dnes spasenia našeho hlavizna. Hlavizna to je akéby vrchom našeho spasenia, protože Syn Boží, Syn Divy bývajú. Syn Boží sa stáva Synom Divy. Absolutná kombinácia. Synom Panny sa stáva Boží Syn. A prekrásne ďalšie do tých slova, aké tam sú. Čiže toto siato, aké by nám otvárať príchod Isusa Krista na zemňu. Tým sviatom, tým blahovyštením
tu sa vlastne Hristos prichodža na zemlju pravi čerez tú divu čerez presiatujú Bohorodicu. I zato ten prázdnik šavolat blahovištenie, jak im aj hvaril včera, to tá, do slovenčinu sa to prekladá zvestovanie presiatej Bohorodici. To nie je nejaké zvestovanie, bratia i sestre. To je blaho zvestovanie, pretože zvesť môžete chodziaku dať im, jak im hvaril včera, môžete v Tesku majú lacné, proste dajaké tam rožke, lacnejšie, no to je zvesť, že môžeme si tam iti kúpiti, to je taký oznam. Hej, ale toto tu je blahovištenie, po grecké evangelismos, to znamená oznamenia, to je radosnoj, blahoj visti, dobroj visti, i to je vist o roždestvi, o narodžinju Isusa Hrista. Zato i ten prázdnik radšej, ja jem zato, že mu sa prekladali do slovenčine, jak blahozvestovanie, blahovištenie, protože na to overil hĺbší vznam, jak len obyčajná dajaká zvisť. To nie je len obyčajná, to je to tá najväčšia zvisť, že sa narodit Isus Hristos. Dalo by sa veľa hovoriť i o presiatí Bohorodici, o týmto prekrásnom prázdniku, ale naj Hospod Boh naozaj nás blahosloviť počas ňoho, i že by nám dali ďalšiu sílu do ďalších dní Veľkého posta i našho života, i daj nám pomáhať, žeby i to tá presvätá Bohorodica, žeby my sme boli jej viernymi služobníkami, žeby ona nám bola veľkým pomocnicom i veľkým vzorom za to, že ona je dôkazom toho, že dá sa žiť na zemli i nesohrišati. To nikto nedokázal. Každý človek má dajaké hriechy. Ona jediná z nás ľudí, obyčajných ľudí, za to, že samozrejme Isus Kristus, jak Bohočelovík, takisto nemá hriech, ale vy nie Bohočelovík, ale presiatá je Bohorodica, obyčajný človek a bez hriechov. To je veľká vec i pre nás inšpirácia, že by my sme sa snažili, samozrejme nikde nedosiahneme bezhriešnosť, ale o to, že by sme čím menej sohrišali, za to, že ten prázdnik, hej, už doba o sebi šidujú, ale ten prázdnik, aké by prerušoval toto panovania hrícha. Sviatý Justin hváril v svojich propovediach, že odrazu diabol prestáva mať moč počas tohoto prázdnika. Diabol i hrích nemá sílu, odkoli prišiel Hristos na zemlju i od tohoto prázdnika, bo im v podstate prichodža už na zemlju do utrobu presiatej Bohorodici. Čiže to je naozaj obrovská radosť. Naj Hospod Boh nás blahosloviť. Amin. Sláva Isusu Kristu. Sláva Maria.